Príjemný dobrý večer všetkým basketbalovým fanúšikom a najmä teda tým prievidským. Vítajte pri 7. časti talkshow s hráčmi a realizačným tímom BC Prievidza pod názvom Pod krídlami. Mojím dnešným hosťom je rozohrávač a odchovanec Prievidze Jakub Kvasovský, ktorého srdečne tu v tomto štúdiu alebo kancelárii vítam. Kubo, ahoj. Ahoj, dobrý deň. Kubo Pasovský, ako som spomínal, je odchovanec Prievidze, ktorý túto sezónu sa vrátil späť do svojho materského klubu a samozrejme aj k tejto otázke sa dostaneme. Ďakujeme rovnako všetkým vám, ktorí ste sa zapojili do otázok práve pre Kuba Pasovského. Konkrétne ich bolo vyše 20, za čo vám naozaj veľmi pekne ďakujeme. No a Kubova úloha v tej druhej časti relácie bude, aby mohol vybrať jedného z vás na nasledujúce dva, alebo teda nasledujúci zápas a jeden z vás bude mať dve vstupenky, ak by som vám to mohol takýmto spôsobom približiť. Kubo, aby sme si len v krátkosti vysvetlili, čo ťa vlastne čaká, bude to povinná jazda, takže je pripravených pár otázok pre teba, takisto fanúšikovské otázky. No a zároveň to bude na záver aj taká rýchla smrť, dostaneš dve alternatívy, budeš musieť povedať, ktorá je tebe blízka. Začneme teda prvou otázkou, Kubo, kde, ak by si mohol ísť trošku do minulosti, vlastne začali tvoje prvé basketbalové kroky? Tak, basketbal je v podstate, dá sa povedať, taký rodinný šport, nakoľko v podstate moji starí rodičia hrali basketbal, môj otec hrával basketbal, jeho sestra hrala basketbal, môj brat hrával basketbal, môj bratranci hrali basketbal, takže u nás je to viac menej tak v krvi, dá sa povedať. A také moje začiatky boli v podstate s tatínom asi, keď ma brával na basket, na jeho tréningy, kde som si prvýkrát nejako chytal loptu a zapáčilo sa mi to. No a približne, keď som mal 10 rokov, myslím, tak som sa rozhodol teda cez leto, že vyskúšam to, že pôjdem na ten prvý tréning, no a chytilo ma to a trvá to do dnes. Ak by si mohol možno prievidzským fanúšikom priblížiť aj kluby, počas ktorých si pôsobil, či už to bolo v mládežníckych kategóriách alebo aj v seniorských kategóriách? Tak v podstate väčšinu mládeže som bol tu v Prievidzi doma. No a posledný rok vlastne ako junior som pôsobil v Karlovke pod Marošom Jelmecím. No a následne v extraligu som v podstate hrával tiež tu a následne, keďže som išiel študovať do Bratislavy, tak som vlastne prestúpil do Karlovky. Ty si spomínal, že teda si hrával aj v Karlovke pod asistentom aktuálneho trénera Kronosava Krajmenča, pánom Marošom Jelmecím, a vrátil si sa teda späť domov do Prievidze. Aké sú to pocity možno pre teba, keď sa na to pozrieš, že bol si chvíľku v Bratislave, ale predsa si sa vrátil do svojho materského klubu? Tak, pre mňa je to vždy taká radosť vrátiť sa domov, predsa len mám tu rodinu, mám tu väčšinu svojich priateľov, poznám to tu a vyrastal som tu, mám tu v podstate také najlepšie spomienky, najkrajšie na toto mesto, aj v basketbalové, takže asi tak. Spomínal si takisto, že aj študuješ ešte na vysokej škole, ak by si teda mohol približiť fanúšikom basketbalového klubu BC Prievidza, čo študuješ, v ktorom ročníku a ako sa tebe kombinuje vlastne teda profesionálny basketbal, takisto so študijnými povinnosťami. Takže aktuálne som v podstate v 4. ročníku na Univerzite Komenského, fakulta manažmentu, čiže vlastne študujem manažment, ekonomia, hlavne sú také tie oblasti. No a tá kombinácia štúdium basketbal vlastne u mňa bola, odkedy som začal hrávať, pretože vždycky to bolo, jednak prioritná bola škola a popri tom som vždy hrával basketbal. Jediný rozdiel je teraz vlastne v tom, že študujem tak viac na diaľku a tým, že je to vysoká škola, je to predsa trošku náročnejšie. Ale tak ja som vždy bol taký, dá sa povedať, postivý študent, že som neodflákal veci, takže pripravujem sa, ako sa len dá, časové je to náročné, ale zatiaľ to zvládam. Si vo 4. ročníku, to znamená, že budúci rok už budeš končiť školu. Už máš aj vypratú diplomovú prácu, alebo teda tému na diplomovú prácu? No toto musím sa priznať, že som trošku odflákol, lebo už by sme mali mať v podstate vybraté témy a ešte som sa k tomu nejako nedokopal, ale budem to riešiť v najbližších týždňoch už. Možno aj po porade s rodinnými príslušníkmi. My sa teraz dostaneme práve k ním, pretože si spomínal, že všetci okolo teba teda pôsobili basketbal alebo pôsobia v basketbale. Je teda u vás basketbal témou číslo 1, alebo je to naozaj téma každého dňa, alebo zvyknete možno premostiť aj do iných športov, do možno politickej situácie alebo do kultúry? Tak určite bavíme sa o všeličom, nie je to vyslovene len basketbal, ale dá sa povedať, že ten basket je fakt, že taká každodenná záležitosť, či už s bratom si posielame aj cez Facebook nejaké novinky o basketbalu, o NBA, o Eurolíge a s tatinom tiež sa rozprávame veľa o tom, ale určite aj hlavne poslednú dobu, keďže sa blížia tie parlamentné voľby, tak preberáme aj tú politiku.
asi trošku. My v tomto čase samozrejme už budeme vedieť, ako sa to dopadlo počas parlamentných volieb, ale nebudeme sa k ním teraz dostávať. Spomínal si teda Karlovku Bratislava. Aktuálne tentoto klub však už nehrá extraligu, aj keď patril, dá sa povedať, pár rokov medzi stabilných a naozaj náročných súperov, hlavne na palubovkách v Bratislave, teda domácich palubovkách. Nie je to možno škoda, že zmizol ďalší, povedzme, z tých klubov, ktorí dávali priestor slovenským hráčom z extraligovej mapy? Je to, mňa to doteraz veľmi mrzí, že to vlastne takto dopadlo, ako to dopadlo. Ale jednoducho na Slovensku je tá situácia dosť náročná pre tie kluby. Veľa klubov sa bude musieť vysporiadať aj v najbližších rokoch vlastne s tými problematickými finančnými situáciami. No ale tak nastala tá situácia, mňa hlavne mrzí to, že ten koniec prišiel tak nečakane, dá sa povedať, lebo sme sa pripravovali s chalami celé leto, už vlastne sme boli takmer na konci prípravy a vtedy nám vlastne oznámili, že jednoducho Karlovka nebude členom extraligy, tak to akože sme trošku ťažko znášali, ale nejako. Ako si sa možno ty osobne s tým vyrovnával, keď si sa dozvedel teda správu, že Karlovka sa neprihlási do extraligovej sezóny? No pre mňa to bolo osobne veľmi náročné, ja akože som to predýchal pár mesiacov, pretože sezónu predtým som sa vlastne trápil so zraneniami, kde som premarodil, dá sa povedať, väčšinu sezóny. A konečne, keď som sa už dostal do tej formy, ako som potreboval a situácia bola taká, že by som aj dostal tú šancu v tej sezóne, tak oznámili vlastne, že do extraligy nepôjdeme, takže pre mňa to bolo náročné, ja som hľadal chvíľu motiváciu, že či vlastne to má zmysel, ale som rád, že som vlastne to nevzdal a že makám ďalej. My o tebe vieme aj jednu vec, a teda, že si šťastne zadaný a že teda s priateľkou vám naozaj to sluší, ak to môžem takto povedať. Ak sa teda môžeme trošku pozrieť na túto tému a odľahčiť tú debatu, pretože ešte pôjdeme do basketbalu späť, máte už aj možno nejaké spoločné plány, alebo si to naozaj tak hrdličkovsky vychutnávate? Tak určite si to zatiaľ vychutnávame hlavne. Ešte nemáme také tie dospelácké starosti, ak to môžem povedať, ale premýšľame už aj, sme sa bavili koľkokrát na nejakým že spoločným bývaním a podobnými vecami, ale vieme, že ešte to má chvíľu čas, ešte sa to tak nejak rozbieha, ale zatiaľ si to užívam a sme spokojní. Poďme späť k basketbalu. Keď sa pozrieš práve na aktuálny káder BC, tak s kým z týmu si môžeš tak povedať, že áno, toto je človek, s ktorým si najviac rozumiem, alebo naopak, že možno tu by som hľadal nejaké rezervy, čo ako zdokonaliť. Moja otázka smeruje ale k tomu, že s kým teda z týmu si najviac rozumieš. Ja si rozumiem so všetkými, nemám s nikým absolútne žiadny problém, myslím si, že sme si sadli absolútne s každým chalanom. Možno najľahšie je to pre mňa ako aj pre väčšinu z hľadiska toho tej jazykovej bariéry so Slovákmi, keďže máme spoločné témy, sme približne v rovnakom veku, takže máme o čom kecať. Ale sadol som si či už aj s chalami z Balkánu, aj s Američanmi a vždycky si nájdeme spoločné témy, takže so všetkými si rozumiem. Je možno v kádri BC akýsi tvoj vzor spomedzi tohto kádra, keby si mal povedať možno jedného dvoch hráčov, od ktorého sa naozaj dokážeš viac učiť, alebo je taký tvoj mentor, že príde za teba a povie ti, Kubo, toto by si mohol spraviť takto a takto, Kubo, toto by bolo lepšie, keby to urobíš takto? Tak asi hlavne tí starší chalani máme vlastne tú výhodu, my mladí, že tu máme fakt skúsených hráčov, či už je to Neno Delič, DJ, Nikolaj, Zlatko, všetci majú veľa odohratí, sú skúsení a na tréningoch nám fakt pomáhajú, hovoria nám, ako by sme mohli riešiť jednotlivé situácie, takže fakt od každého sa dá niečo naučiť, každý sa nás snaží pomôcť a nejako nás korigovať, čo je super. Vráťme sa pár dní dozadu alebo pár týždňov dozadu, BC Prievidza vyhralo svoj prvý slovenský pohár v histórii. Je to aj pre teba prvá taká veľká trofej, ktorú sa ti podarilo vyhrať v kariére. Aký je to pocit byť súčasťou víťazstva v slovenskom pohári alebo víťazstva v slovenskom pohári? Tak, pocity sú super. Ja v podstate by som to prirovnal podobné pocity, ako keď sme v roku 2015 boli ešte za trénera Čuroviča majstri Slovenska v extralíge. Vlastne užívali sme si to, je to také zadozučenie za tú tvrdú robotu, ktorú počas sezóny vlastne dávame do toho. A možno je to také, že to vystrelilo, že sme to nikto nečakali. Keď sme šli do Žiliny, tak sme si vraveli, že jednoducho bude to náročný zápas a musíme do toho dať všetko, aby sme tým našim fanúšikom dopriali tú domácu atmosféru a aby nás prišli podporiť a nakoniec to vystrelilo až tak, že sme teda došli do finála a porazili ten Lučinec a bolo to super.
každý jeden hráč bol teda toho súčasťou a naozaj je to veľký úspech, na ktorý budeme dlho aj my fanúšikovia spomínať. Poďme možno pár rokov dozadu, keby si teraz predstavíš, že si na pracovnom pohovore, tak ti položili otázky, ale spýtajú sa ťa otázku, že kde sa vidí Kubo Pasovský o pár rokov. Alebo možno ak to priblížim, že ak by si mal teda, povedzme, že ukončiť kariéru, tak aké by si mal plány? Chcel by si pokračovať v tom, čo si vyštudoval, alebo možno sa venovať trénerstvu, aby si zostal vo fachu aj v rodine? No, kebyže ukončím kariéru, tak asi by som sa basketbalu ako tréner nevenoval. Mňa to nikdy tak nelákalo, ja som si hovoril, že buď keď basketbal mám robiť, tak ako hráč, ako tréner ma to tak nelákalo. Takže asi by som skôr išiel tým smerom, v podstate to, čo študujem, by som sa snažil nejako uplatniť. Asi tak, no. Čiže pokračovať v tom čo by si vyštudoval. Moja taká ešte jedna otázka práve k tomuto. Nabral si už niekde aj prax v rámci teda štúdia? Či už to bolo niekde v nejakej spoločnosti alebo firme? Moja škola je super v tom, že ešte keď som vlastne bol v Karlovke, tak popri škole oni dávajú veľmi veľa času aj študentom, aby dokázali aj túto prax nabrať. Čiže pol roka približne som pôsobil aj v spoločnosti jednej a tam som trošku si vyskúšal tie skúsenosti a nabral niečo. Takže vedel by si sa bez problémov vlastne premostiť na to aj v rámci teda tej praxe, ktorú si mal? Myslím, že hej. Toto bola teda prvá časť, ktorú má Kubo úspešne za sebou v rámci teda povinných otázok. No a my prechádzame práve na vaše fanúšikovské otázky. Z tých veľkých, naozaj množstevných alebo množstva správ sme vybrali teda tri aj s našou produkciou, ktoré teraz Kubovi položíme. Kubo, pointa pre teba bude spočívať v tom, že otázka, ktorá sa ti bude najviac páčiť, vyhrá dve vstupenky na najbližší zápas. Rozumieme? Rozumiem. Tak poďme na to. Prvú otázku položil na Instagrame užívateľ 69jojo69 a pýta sa, čo ťa najviac motivuje v tom, čo robíš? Ak sa bavíme o basketbale, tak v podstate ide o šport, v ktorom som si ja našiel takú nejakú vášeň, takú lásku a jednoducho baví ma sa neustále zlepšovať v tom, čo robím a to je tá podstata. Keď ma to nebude už baviť, že jednoducho si poviem, že už ma nebavia tie tréningy, už ma nebaví sa zlepšovať, tak vtedy asi skončím, ale tá motivácia hlavná je v podstate tá láska k tej hre, to, že to máme nejako v rodine a že ma to vždycky bavilo. 12 Marek 21, ďalší užívateľ z Instagramu sa pýta, aký je tvoj najobľúbenejší spoluhráč z detstva? Tak, je ich viacej určite, či už by som v mládeži spomínal Mareka Mesiara, to je taký dlhoročný, s ktorým som v podstate pôsobil aj v Karlovke, súčasne s ním pôsobím aj v Nitre vlastne, kde hrávam ešte popri tom prvú lígu. Alebo Adama Dobrodku, s ktorým tiež som pôsobil v podstate vo všetkých kluboch. Takže naozaj veľa, neviem, to by som... Jedného pôsobil, keby si máš vybrať? Tak asi ten Marek Mesiar. Zostaneme teda pri Marekovi, ktorého pozdravujeme samozrejme aj týmto smerom. No a jedna dáma takisto sa spýtala, a konkrétne je to užívateľ s menom Viktória Puciková, no a tá sa pýta, kto je tvoj najväčší vzor? Moji rodičia sú pre mňa najväčším vzorom, pretože oni v podstate ma vychovávali a viedli ma v živote tým smerom, ktorým som aj ja vlastne chcel, vždycky ma podporovali a určite moji rodičia boli vždycky pre mňa môj hlavný vzor. Ja sa dovolím ešte teda na záver, predtým ako vyberieš jednu otázku a zrekapitulujeme, spýtať, je možno otcino tvoj taký najväčší kritik v tomto? Je určite, hej. On vie aj pochváliť, ale vie aj skritizovať, keď netreba, takže áno. Na margo teda tej otázky, že kto je tvojim najväčším vzorom, aby sme to dokázali možno aj takto rozpýtvať. Dobre, traja užívateľia, teraz jedného musíš vybrať, ktorý získa dve vstupenky, ja sa teda retrospektívne vrátim k tým otázkám. Používateľ 69969 sa pýta, čo ťa najviac motivuje v tom, čo robíš. 12 Marek 21 sa pýtal, aký je tvoj najobľúbenejší spoluhráč z detstva. No a slečna z menom Viktória Puciková sa pýtala teda, kto je tvoj najväčší vzor. Keby si mal vybrať, alebo teda musíš vybrať jednu otázku, tak ktorá by to bola? Asi to posledná. Tá posledná. Takže Viktória, blahoželáme. Vyhrávaš dve vstupenky na najbližší domáci zápas. Samozrejme budeš kontaktovaná formou súkromnej správy na sociálnej sieti Instagram. No a my sa blížime k tretiemu a záverečnému kolu. Kubo, jednoduché otázky, dve možnosti, iba jedna odpoveď. Je to jasné? Je. Futbal alebo hokej? Hokej. Voda alebo pivo? Voda. Kuracie alebo bravčové? Kuracie. Leto alebo zima? Leto. Okuliare alebo šiltovka? Okuliare. Prievidza alebo handlová? Prievidza.
Toto bol môj dnešný host, hráč a víťaz slovenského pohára, Jakub Pasovský. Kubo, ďakujem ti veľmi pekne, že si našiel čas, prišiel sem a teda podelil si sa s fanúšikmi aj o tvoje názory a samozrejme, že si zodpovedal všetky moje otázky. Veľmi si to vážim, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem aj ja. No a vy sa môžete tešiť samozrejme aj na ďalšie časti Pod krídlami a takisto buďte naladení na kladenie otázok našim či už hráčom alebo aj členom realizačného tímu. Ďakujem vám veľmi pekne, prajeme pekný večer. Príjemný dobrý večer po druhýkrát, vážení fanúšikovia basketbalového klubu BC Prievidza. Pripravili sme si pre vás dvojčasť a teda budeme pokračovať v 7. časti Pod krídlami, ale už s iným personálnym obsadením, pretože po mojej lavici sú dvaja hráči spoza veľkej mláky a ja ich srdečne vítam tu u nás v tomto štúdiu alebo v tejto kancelárii. Hi guys, Andrew Guillory and Delvon Johnson. Títo dvaja páni budú na paškále práve teraz tohto interview. No a môžeme si povedať to, že Andrew Guillory sem k nám prišiel zo svitu a Delvon Johnson, môžete už vedieť, je tu u nás druhú sezónu. So, Drew, you came here from Swit. DJ, you are here for the second season. If you can tell the fans about yourself something, when you can start, Drew? Okay. I'm just kind of a laid-back guy. I mean, like outside of basketball, I just kind of want to watch other things that's not basketball. Just kind of take my mind away from it. But, you know, and I like to walk and just do different little things. I just, you know what I mean, open my mind to everything. So. What about DJ? Me, I like long walks on the beach. No, I'm just playing. I'm the same. I just go home. I mean, I pretty much sleep a lot. Watch movies, TV shows. I watch a lot of basketball too. I mean, I can't get away from basketball, so that's pretty much me. If we go to the second question, what inspired you to start playing basketball and where do you start to play basketball? I grew up in Fort Worth, in it's a city out in Texas, and that's like where I started playing. But my mom said when I was like 4 or 5, I was pouring out hoops. Like when we pass them, I'm like, oh, that's a basketball goal, that's a basketball goal. So, I mean, I guess I was just born, just naturally, just kind of had it, and I just stuck with it and just kept going. So. DJ? Me, I don't have a basketball story. I never wanted to play basketball. I wanted to be an artist. Like, I used to come home, draw every day. I wanted to, like, draw cartoons and all that. And then I got tall, so my dad brought me a basketball rim. And I started playing with my cousins and my friends, and everybody started trying out for the team. And I tried out for the team the first year, and I got cut. And so ever since then, I had like a chip on my shoulder, like I'm never gonna be cut again. So the more and more I started playing, I fell in love with the game and I just continued to play. You just say you are drawing cartoons? Are you still drawing cartoons right now? Sometimes. I mean, I don't have the passion for it, so it's not as good. But when I was younger, I used to love it. Like I still got pictures at home and stuff. Yeah. So. Is it viewable anywhere on the internet or is it just for you? No, it's just in my home room. Okay, wow, that's interesting. Okay, the next question for both of you guys. The difference between the college basketball and the professional one, maybe in the US and Europe, what do you think about? DJ, you can start right now. I think college, it's like students are more crazier. I haven't really experienced that in Europe yet, but I feel like professionals are more like professional and college is just crazy, packed gym whenever, and it's really fun, so. Your opinion, Drew? Yeah, I kind of agree with the same thing. It's like, and in college basketball, like everybody is trying to get out. Everybody trying to get over here, overseas, and into Europe, or they trying to make an NBA cut or whatever it is. It's like, so everybody's out there, they playing extremely hard. Like, ain't nobody holding nothing back for 40 minutes, you know? So it's, and then over in Europe, it's just like a lot more structured. It's slowed down a little bit. You think more and, you know what I'm saying? You got to read the game a lot more. College is, let's get up and down and play. The next question for both of you guys. You've played in many teams mm-hmm. in your career, especially DJ. You've been in a lot of countries. Mm-hmm. But you also have a lot of memories. If you must choose one or two, maybe the best memories from the wall of career, Drew? Cup? Yeah, cup for cup, you. Yeah, that was my biggest one. Never before anything like that, maybe just a smaller cup or a smaller win with the, I mean, like to play off in the final, but not to actually win a cup and win a championship. DJ, you have been in a lot of countries. What about you? I'll say the cup is, I never won anything championship.
championship or anything. So the cup was like the most special thing to me. So. My next question will be for you, DJ, and then we'll go to the Drew. We know that you are from Chicago, and there's a special basketball spirit because of the Chicago Bulls. Since when you come from the city, what does it mean to be maybe the fan of the Bulls, or what does it mean Chicago Bulls for the people of Chicago? I mean, it means a lot because growing up in the 90s, the Bulls won championships every year. So just knowing that, I mean, we had this little cocky attitude, like we just knew the Bulls were going to win every year. So, and it happened. So it was kind of fun just watching Jordan and those guys just win championships. And then Chicago is a tough place to play. Like, you have to really know how to play and really be tough to make it out of Chicago because it's a lot of players. I think Chicago is the best city as far as basketball. No disrespect, but I think it's like one of the top cities as far as basketball players. So you have to have some type of grit and grind to get out of Chicago. There's some different dudes up there. Why? They just come from a different world. It's like, because I mean, they raised and they don't have much. So it's like basketball is the only thing to them. So it's like when they play basketball, they just go into a whole other mindset. Drew, we heard you about you that you are a big football fan. Yeah. For the fans in Slovakia, a soccer fan. Do you have any team in what are you particularly a fan of and why? Barcelona. And I mean, honestly, like I just really like Barcelona because of the color. Like it's just everything about Barcelona just looks good. Yeah. I'm just like, I'm gonna go with Barcelona. Okay. You know, but I mean, I watch it, but I'm not keeping up with Barcelona like every single, you know what I mean? Like every single match. I mean, I watch the highlights and I just kind of, but I really like all, like, especially for the World Cup. Like I watched every game for the World Cup last time. I watched every game. Cause I mean, it's a good sport. You know what I mean? And Drew, also next question will be for you. We know that you are married and how can you combine private life with basketball? I mean, it's honestly, it's like two different lives. Like, so, whoever you are on the basketball court, you can't be there when you come home, you know? So I just try to, every time I leave out of practice, I try just to leave everything in the gym. And then when I come home, I try not to even think about what happened, or just try to bring my emotions into home because it's not going to be right. So it's the same thing at home. When I leave home, I leave what is home at home, and then I come into a whole other person on the basketball court, so. Is basketball the theme number one at your home with your woman? No, she's number one. She is number one. Yeah. But especially maybe politics, maybe culture, then basketball, or still she's number one? Yeah, she's number one. Then basketball. I mean, it's family, though. Family and then basketball. Yeah. Okay. Good. DJ, question for you. Last question from the first round question. as I said, you've been in a lot of countries and a lot of nice girls you have seen. Mm. But tell us only one thing, please, that you especially fell in love with one of those beautiful girls, maybe in Asia, maybe in the US, maybe here in Europe. Did you feel that you have fallen in love? No, man. Love is a strong word, and you just don't throw love out there. Life cannot. You cannot. Like, but love, no. No. Never. So they still have a chance to... Take your heart. Ladies, I don't know what camera to look at, but ladies, holler at me. I'm single. You know, hit me up on Instagram, Facebook, whatever you need to do. You feel me? So, počuli ste to, vážené fanúšičky. Delvon Johnson je stále slobodný, takže veľká šanca pre vás. So, this was good. DJ, thank you very much. Thanks. Ďakujem veľmi pekne, DJ-ovi. But right now we're going to the second round for you guys, and also you know that Prince has a lot of fans also on social media, and we gave the fans to take the chance to win tickets for the next home game. So we have maybe around 40 questions for you, Drew, and also for you, DJ. But with our production, we just choose three questions for you, DJ, and also three for Drew. And you must choose only one who will win the tickets for the next game, okay? So we start with Drew. Are you okay with that, DJ? Yeah. Yeah, okay. So, Drew, do you have some neighbors there playing also basketball, or do you have some neighbors in your family? No, I'm the only one that's playing. I got a few nephews that's playing, but they're in high school.
So, but I'm the only one there. The second question is from Mishka Chiznarova from Instagram. Mm-hmm. Do you have some kids? No, I do not. Do you plan some kids maybe in the future? Yes. How much? Three. Yeah. But I want three girls though. Why? I don't know. I'm gonna get a little hooper for sure. But I mean, if I can choose though, like three girls. Okay. Yeah. And last question from 69 Yoyo 69, and he's asking, what do you think about your strengths and weaknesses? Mm-hmm. Where do you have those strengths, mm-hmm. or where do you have weaknesses? I think my strengths is just affecting the game and just affecting the game in a positive way and just putting pressure on the defense and just trying to make it look easier for everybody else to get open looks or just open shots and whatever they can get. And then my weaknesses, I think I can just learn how to slow down and just change my paces and just stay on balance though. For sure stay on balance, because I know everybody sees that. Okay, so three questions for you. Nada Belova was asking if you have some family members that are playing the basketball. Mm-hmm. Mishka was asking, do you have some kids? Mm-hmm. And Yoyo was asking about your strengths and weaknesses. Mm-hmm. You must choose only one. Mm-hmm. And who will be the winner for the two tickets? About my neighbors. About your neighbors. Yes. Okay. Takže, Nadia, gratulujeme. Drew vybral tvoju otázku. Vyhrávaš dve vstupenky na najbližší domáci zápas. Samozrejme, budeš kontaktovaná súkromnou správou. No a my pokračujeme práve teraz pri DJ-ovi. Right now we are going for you, DJ. So, Albert Hines from Instagram was asking, who is your favorite NBA player and why? Ever or like right now? It depends on you. You can choose all of the time, maybe right now. Favorite NBA player? I would say my all-time favorite NBA player is Kevin Garnett. That's why I wear the number 21, because him, I just like the passion he has for the game. And I just grew up watching him and Tim Duncan too, but him mostly. So I just idolize him and everything, the passion he brought to the game every night, and I just love that. So. And right now? LeBron, of course. LeBron. Yeah. P. Herdy, 16, is asking, how do you like it here in Prievidza? I mean, I like it. I mean, obviously, since I came back, so. Yeah. So that's why you are here for the second season, do you? I just feel comfortable here. So, yeah. You know, it's pretty much. I said, I don't do anything anyway, so. Do you have some places maybe that you are like here? Maybe the castle, maybe some restaurants or. The crazy thing, but I've never been to the castle. I've never been in the castle. I just see the outside. I've never been in there. Yeah. Okay. Good. Okay. No. So you like it. So you like it. Yeah. It's cool. You've been in the castle? No. You never been in the castle? Do you want to go in the castle? Yeah, for sure. Yeah, okay. I will take you if you want to. Team trip to the castle instead of practice. Yeah, good question. I'll take that. Práve teraz prišla výzva pre tým BC, aby si spravili team building do zámku, pretože DJ v zámku ešte nebol. Takže pokiaľ by ste možno chceli zachytiť pár hráčov, alebo by ste videli tým basketbalového klubu BC Prievidza pri zámku, tak práve na Margo a podnet DJ-a, ktorý teda by aj s druhom Gillorym išli radi do tohto nádherného stánku, alebo teda nádhernej kultúrnej pamiatky. Last question is from Ivan Juricek from Instagram. How much tattoos do you have? I don't know the exact number. A lot. I lost count. Maybe 20 or much less. I mean, I got my whole left arm, half my right chest. I'll say like 20. That's one whole tattoo. Just one, a sleeve. I count this as one. Sleeve. That's one tattoo. Oh, so one, two, three, four, maybe four tattoos. Okay, so how much tattoos do you have? 20? 20, we'll say 20. Okay. Right now, for you, DJ, you must choose only one from this question. Albert was asking for your favorite NBA player. Herdy was asking about if you like it here, and Ivan was asking about your tattoos. Which question do you like? Ivan. Ivan, blahoželáme, vyhrávaš dve vstupenky na najbližší domáci zápas a takisto budeš kontaktovaný súkromnou správou na sociálnej sieti Facebook. Guys, last more words or last more question for me. Your think about the next part of season, because we'll be coming to the playoffs. Your personal and team maybe will think to the next end or maybe the finish of the season too. I think is
like the number one thing is just for us to get healthy and just to stay healthy. Because when we healthy, I mean, everything else will take care of itself. DJ? Like, we just need to continue to just work hard and just know that this second half will be harder than it was before, especially since we won the cup. People are going to be gunning for it. But main goal is to still win a championship. That's been a goal, and that's still a goal. So, guys, thank you very much for your time. Thank you very much that you come here. Mm-hmm. Toto bolo pokračovanie teda 7. časti. Pod krídlami mojimi dnešnými hostami bol Andrew Guillory. Andrew, thank you very much. Yes, sir. And also Delvon Johnson, thank you very much. My sa na vás tešíme samozrejme aj pri ďalších častiach. Ďakujeme vám aj za vaše otázky. No a majte sa krásne a prejdite do toho.